Je štvrtok 17. marca, na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy po slovensky. Je 22. deň bojov na Ukrajine. Viac než 3 milióny ľudí opustilo túto krajinu. Medzinárodný súdny dvor nariadil Rusku zastaviť vojenskú akciu. Z Moskvy vyhlásili, že štatút Ukrajiny, podobný ako majú Rakúsko a Švédsko, by sa považoval za kompromis a že niektoré z formulácií dohody sa blížia k akceptovaniu. Na druhej strane Kyjev žiada bezpečnostné záruky u svojich spojencov. Premiérka Anna Brnabičová dnes po rozhovoroch s rakúskym kancelárom Karlom Nehammerom vyhlásila, že Rakúsko je dôležitý politický a ekonomický partner Srbska a v debate so svojím kolegom z Viedne vyzdvihla, že Srbsko je stĺpom mieru a stability na Západnom Balkáne a nedovolí, aby sa akákoľvek nestabilita preliala do tejto časti Európy. Brnabičová sa poďakovala za podporu, ktorú Rakúsko preukazuje našej krajine v otázke európskej integrácie, najmä čo sa týka osobnej iniciatívy bývalého rakúskeho kancelára Sebastiana Kurca. S partnerstvom medzi Rakúskom a Srbskom obe strany počítajú aj do budúcna. Vláda Srbska dnes prijala novelizovanú vyhlášku o obmedzení výšky ceny ropných derivátov a umožňuje benzínovým staniciam, aby predávali pohonné hmoty nielen priamo do nádrží vozidiel, ale aj tankovaním do rezervných kanistrov v maximálnom množstve 60 litrov. Týmto spôsobom zabezpečili, a to najmä pre poľnohospodárov, ktorí pohonné hmoty potrebujú do poľnohospodárskych strojov, aby bez problémov pokračovali vo svojich prácach, vyhlásili z vlády Srbska. Zároveň vláda prijala aj zmenu rozhodnutia o dočasnom zákaze vývozu základných poľnohospodárskych potravinárskych výrobkov, dôležitých pre obyvateľstvo, ktorým zákaz vývozu neplatí pre surový olej zo slnečnicových semien a šafranu, berúc do ohľadu, že tieto produkty nie je možné využiť na ďalšie spracovanie na rafinovaný olej, ale najčastejšie sa používajú v priemysle farieb a lakov. Rozhodli aj o tom, že na dočasný zoznam výrobkov, na ktoré platí zákaz vývozu, sa pridá aj rafinovaný slnečnicový olej. Laboratórium pri Dome zdravia Stará Pazova a ambulancie v Starých Bánovciach budú od pondelka 21. marca riadne pokračovať s prácou. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela z Domu zdravia, odber vzoriek v laboratóriu sa bude realizovať denne od 7. do 8.30 a platí to pre všetkých objednaných pacientov. Výsledky si bude možné prevziať o deň neskôr u svojho praktického lekára. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny oznamuje, že je vypísaná výzva na podávanie žiadosti na získanie štipendia vlády Slovenskej republiky na školský rok 2022-2023 a pre Srbsko je voľných 20 štipendijných miest na magisterské štúdium a 2 miesta na doktorantské štúdium. Žiadosť je treba podať elektronicky od 25. marca do 30. mája na portáli www.vladnestipendia.sk. Podmienkami je zvládnutie slovenského jazyka a prijatie na štúdium vo zvolenom študijnom odbore na verejnej vysokej škole na Slovensku. Všetky podrobné informácie sú zverejnené aj na stránke Národnostnej rady www.rada.org.rs. Druhý polrok na školách sa nesie v znamení mnohých súťaží. Koncom februára sa maturanti Staropazovského gymnázia, technickej a ekonomickej školy zúčastnili na kvíze, ktorý organizuje Vysoká škola moderného biznisu z Belehradu, a skupina z ekonomickej školy sa prebojovala do finále, kde získali prvé miesto. Podarilo sa to konkrétne študentom Vladislavovi Gubečkovi a Nikolovi Jodanovi z oddelenia finančný administrátor. Cieľom tohto kvízu je podporiť kreativitu a podnikateľské zručnosti u študentov stredných škôl. Súťaž prebiehala online formou a testujú sa tu znalosti z oblasti všeobecnej kultúry, marketingu a manažmentu, podobne ako v relácii Slagalica, prezradili úspešní študenti. Podľa nich je potrebné byť každodenne informovaný o dôležitých veciach a na rozširovanie svojich vedomostí je užitočný internet. V Starej Pazove v týchto dňoch prebieha festival Pazovské dni divadelné. V stredu je na programe predstavenie z Kragujevca s hrou Tačka. Zajtra sa predstavia herci z Alexinca s titulom Tetka od milión dolára a v sobotu festival zatvorí Gorný Milanovac s hrou Policajci. Predstavenia začínajú o 20. hodine, vstupné je 200 dinárov, organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova a zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Pre zaujímavosť, už v novembri sa v Starej Pazove konal tzv. Nulty alebo štartovací ročník festivalu a je výsledkom dohody kultúrnych inštitúcií o spolupráci, ktorú podpísalo 11 stredísk pre kultúru v Srbsku a medzi nimi aj Staropazovčania.
Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v piatok 18. marca bude odstávka elektrického prúdu v Starej Pazove. V čase od 8.30 do 9.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Hviezdoslavova od čísla 69 a 73 do konca ulice, ulica Nikole Momčiloviča, Nepárna strana od ulice Alexandra Stojanoviča po ulicu 21. októbra. Ďalej sa to týka ulic Bračebabin a Kostenaďa. Volejbalistky jednoty zajtra hrajú prvý zápas polofinále play-offa Banka Poštanská Šterionica Superligy Srbska a ich súperkami budú hráčky Červenej hviezdy. Ide o najdôležitejší zápas v sezóne a volejbalový klub jednota pozýva všetkých fanúšikov, aby prišli zajtra o 19. hodiny do haly jednoty v Starej Pazove, aby podporili staropazovské volejbalistky na ceste k titulu. V 20. kole súťaže basketbalistov basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zaznamenali veľmi dôležité víťazstvo nad súpermi Zlatibora v Čejetini. Výsledok bol 94-87. Ďalší zápas ich čaká v nedeľu 20. marca o 18. Na domácom ihrisku budú hrať proti družstvu Radničky z Kragujevca. Dunaj sa momentálne nachádza na 11. mieste v tabuľke basketbalovej ligy Srbska. V piatok polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly, bude sucho. Teploty od minimálnych minus 4 po maximálnych 10 stupňov. Mierny vietor, ktorý k večeru zoslabne, pocítime priamo z východu. A viete, kto oslavuje meniny v týchto dňoch vo Vojvodine? Dnes je to Ľubica, zajtra Ctislav a Hviezdoslav. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Správy po slovensky na dnes končia.